Takže čaute, tu som Bibáš TV a vítam vás pri tomto novom dieli. No, nie že novom dieli, ale tak nejako to mám povedať vlogu. Rada by som vám povedala, že prosím, dajte mi odbery za toto video, možno, že budem natáčať ešte viac, že potrebujem novú kameru, toto je asi pokazaná, alebo neviem čo. Tak prosím, ďakujem, prosím, zanechávajte mi lajky. Som chcela tomu dodať, som Bardejová zo Slovenska, je to z východu severu Slovenska. Je to pri Poliakoch asi takých 12 km do Poľska, menej. No a tak to je, vôbec vám presne nepoviem, ale chodím na prvú základnú školu. Čaute.